budú sprevádzať dnešným dňom. Takže ešte raz vás chcem všetkých túto privítať na prvom stretnutí Heligonkáru v Prítrži. Najprv sa teda predstavíme. To je môj dobrý kamarát od mladý, Andrej Londák, jeden z usporiadateľov. Moje meno je Marian Krištof Ludovo Maroš a jeden ze zakladateľov prítrských heligonek je tu s náma Marian Mudroch. Ešte poviem ja v tejto histórii, jak teda sme začali fungovať. Táto koliska tu bola už, jak túto kolegynka pred náma spomenula, po prvej vojne. A my sme sa dostali k tému, jak sa povie, jak taký slepý huslám. Hrávali sa tu nejaké divadlá. Bola tam Heligonka, Pavlo Vacula, Ric, Rehuš hrali na dvojradovke, Marcin, Sloboda. Tak nejak sme k tému pričuchali a jednoducho sme sa začali o to zaujímať. Potom došiel 92. 93. rok. Dnes sme boli na vystúpení v pôvodnom zložení, ešte nám tu chýba Pavel Vacula. Bohužiaľ, ten príde neskorejky, s týmto sa omlúva a nechal sa ospravedlniť, ale príde, to je základ. No a išli sme hrať do športklubu. Na rok na to, v 93. roku, nás pozvalo mesto Myjava na folklórny ľudový festival. No a tam už hrávame 28 rokov. Sme najdlhší prakticky ľudové teleso, ktoré účinkuje. Boli tam aj nejaké diplomy k tomu dané. A chceli by sme sa teda ukázať v tej pôvodnej zestave, okrem teda toho palovacu. A potom začne tá prehlídka. Takže to je asi všetko, čo bych chcel k tomu povedať. Ešte raz sa chcem ospravedlniť za toto. Tento kultúrák, asi ho budeme musieť nafúknuť. Jednoducho naozaj sme nerátali, že toľko ľudí príde, ale sme srdečne radi. Takže odpustite nám a keď by chcel ešte Andrej niečo. A ešte poprosím súrodencov Holbových, ktorí pôjdu po nás, aby sa pripravili. Thank you.
Ďakujeme. Ja som vám chcel predstaviť súrodencov Mirka a Natálku Holbových, ktorí pochádzajú, alebo sú zo Sobotišťa. Mirko hrá na heligónku 2 roky, Natálka s ním spieva pol roka, Mirko má 9 rokov, Natálka má 7 rokov a učí, a Mirko sa učí u pána Lukáča zo Suského. A teraz vám predvedú svoju hru. Slovenskej zemi strhol sa.
Radšej mi rozkážte, radšej mi rozkážte, čo mám ráno robiť. A nie do lubenia, a nie do lubenia, koho ja mám ľúbiť. Radšej mi rozkážte, čo mám ráno robiť. A nie do lubenia, a nie do lubenia, koho ja mám ľúbiť. Pripraví sa Maxim Bartov z Kunova. Ďakujem. Thank you.
spýtať, že tuto Maxima, koľko máš roku? 9, že? Áno. No a kto ťa učí, povedz. Miro Buzrova. No. Takže uvidíme, čo nám Rudko ukáže. Len do toho. Ďakujem. Thank you.
Som začiatočníka, ešte aj samouk. No, pokúsim sa vám niečo zahrať, ak sa mi to podarí. Bola by ste krát, by na javne zlá.
Vánoc k zemi sa skláňame, sviatu čúfali. Májový akát zaváňa, do časa pochodí. Malúčke kvitnátej, malorande dievča opodíjatej. Mamka jej hovorí dosku, prestaň už milovať. Nevychádzaj večer z domu, môžeš opanovať. Na lásku doplatí, poctivosť aj vierno v zelení stráti. Na lásku doplatíš, poctivosť aj vierno v zelení stráti. Nedám si od mamky vravie, keď ma hlavka bolí. Nedám si od mamky vravie, tak si ho hovorí. Nebráňte, mamička, však aj vy ste milovali tátika. Nebráňte, mamička, však aj vy ste milovali tátika. Tri dni som trávičku kosil, tači to mi stačí. Tri dni som otcka prosil, aby mi odpustil. Aby mi odpustil, čo som sa včera večer dopustil.